Máte podnik a používate WhatsApp na obsluhu svojich klientov? Máme niečo pre vás. Objavte Coldwell Shop, dokonalý nástroj na vytváranie katalógov produktov na zdieľanie priamo vo WhatsApp. Vieme, aké komplikované môže byť usporiadať váš katalóg produktov na WhatsApp. Posílanie obrázkov, manuálne písanie popisov, skrátka, je to chaos. A čo je ešte horšie, vaši zákazníci stratia záujem, ak nenájdu to, čo hľadajú. Jednoducho. Z Coldwell Shop môžete vytvoriť digitálny katalóg za pár minút. Super ľahko, rýchlo a profesionálne. Stačí nahrať svoje produkty, pridať ceny, popisy a hotovo. Získate personalizovaný odkaz, ktorý môžete zdieľať vo svojich chatoch na WhatsApp. Nastavovanie obchodu. Najprv vytvorte názov pre váš obchod. Vyberte jazyk, ktorý preferujete a pridajte popis spolu s adresou vášho obchodu. Tento krok je veľmi dôležitý, aby vaši zákazníci vedeli, kto ste. Potom vyberte menu, v ktorej chcete prijímať platby a venujte pozornosť tomuto bodu. Zadajte číslo WhatsApp, na ktoré budete prijímať všetky objednávky. Uistite sa, že je to správne číslo, aby ste nestratili žiadnu žiadosť. Nakoniec nastavte spôsoby doručenia, ktoré budú k dispozícii vašim zákazníkom. Ak chcete pridať produkt, prejdeme do sekcie katalóg a klikneme na vytvoriť prvý produkt. Najprv napíšeš názov produktu a jeho popis a potom cenu. Potom klikni na tlačidlo na nahranie obrázka a nahraj hlavnú fotku tvojho produktu. Následne môžeš pridať toľko obrázkov, koľko chceš, do galérie. V tomto prípade nahráme 3 fotky, aby sme ukázali rôzne uhly produktu. Potom pridaj informácie ako predchádzajúcu cenu, dostupné množstvo skladu, viditeľnosť, kategóriu a akékoľvek ďalšie podrobnosti, ktoré považuješ za dôležité. Nakoniec jednoducho klikni na uložiť a hotovo, tvoj produkt bude zverejnený v tvojom katalógu a dostupný pre tvojich zákazníkov na prehliadanie a nákup. Okrem toho, keď nám zákazník zadá objednávku, príde priamo na WhatsApp presne tak, ako to vidíme na obrazovke. Tiež v objednávkach budeme môcť vidieť všetky objednávky, ktoré nám urobili naši zákazníci, nové, doručené a zrušené objednávky. Keď bude všetko hotové, takto uvidíme náš obchod. Uvidíme sociálne siete, uvidíme všetky produkty, ako vidíte na obrazovke, takto to bude vyzerať v telefóne každého zákazníka a naši zákazníci budú môcť nakupovať bez problémov, pridávať množstvo produktov, ktoré si želajú a potom objednávku priamo na WhatsApp, ako sme už ukázali predtým. Pamätaj, že Coldwell Shop je jedným z 5 bezplatných nástrojov, ktoré naša platforma ponúka. Nástroj navrhnutý špeciálne pre firmy. Coldwell berie to najlepšie z oficiálnej aplikácie WhatsApp a kombinuje to s inými platformami na zasielanie správ, ako sú Messenger, Instagram Direct, Telegram a Live Chat, ktorý môžete použiť na svojej webovej stránke. Niektoré z výhod, ktoré Coldwell ponúka, sú zjednotená schránka na správu všetkých vašich chatov, automatické priraďovanie správ tímu, interné poznámky na spoluprácu medzi agentmi, rýchle odpovede na zjednodušenie starostlivosti, robustná bezpečnosť a neustála podpora. Nezabudnite, že Coldwell je ideálny pre predaj, podporu a správu zákazníkov. Coldwell pomáha firmám poskytovať rýchly a efektívny servis, pričom upevňuje vzťahy so svojimi zákazníkmi v reálnom čase. Zjednoduš svoju komunikáciu a posuň svoj podnik na vyššiu úroveň s Coldwell.